Slovenská komora učiteľov vlastne už celé roky jednak kontroluje tie verejné zdroje v školstve a upozornili sme na rôzne aj kauzy, alebo napríklad sme ušetrili prostriedky tým, že sa kvôli nám neschválili nejaké eurofondové projekty, ktoré boli predražené a podobne. Čiže není to prvýkrát, čo sa zaoberáme tými verejnými zdrojmi v školstve. A pravda, že celé roky upozorňujeme na to, že ten podiel HDP do školstva je malý. V súčasnosti sú naozaj školy na tom tak, že mnohé majú ledva na to, aby kúrili a svietili. A preto je pre nás zarážajúce, čo sme vlastne zistili prostredníctvom infozákona. Pozreli sme sa na 3 inštitúcie, na NIVAM, čo je Národný inštitút vzdelávania a mládeže, ďalej na štátnu školskú inšpekciu a na Inštitút odborného vzdelávania. Tie najzávažnejšie veci sme práve zistili v tom NIVAMe, ktorý vznikol vlastne len nedávno v júli roku 2022 spojením Metodicko-pedagogického centra, štátneho pedagogického ústavu Juventy a Národného ústavu certifikovaných meraní. A má na starosti veľmi dôležité veci, ako je napríklad kurikulárna reforma, vzdelávanie pedagogických odborných zamestnancov a ďalšie dôležité veci. A čo sme teda zistili, takže teraz prejdem k tejto tabuľke, ktorá je za mňou. No a vlastne, čo je to najdôležitejšie, čo sme zistili, že za ten posledný rok tu istá skupina zamestnancov v priemere zarába až okolo 5 000 eur. Toto, čo vám tu ukazujem, sú vlastne len platy tých vedúcich zamestnancov. Čiže nie všetkých zamestnancov NIVAMu, nebavíme sa tu o nejakých radových zamestnancov, ale naozaj o tých top manažéroch, o tých vedúcich zamestnancov a istá skupina tu zarába okolo 5 000 eur priemerne mesačne za posledný rok. Čo je zaujímavé, tak na vrchole tej platovej pyramídy nie je riaditeľ, ako je to pre porovnanie napríklad v ŠIOVE a v štátnej školskej inšpekcii, tam naozaj je na vrchole tej pyramídy riaditeľ. Ale v tomto NIVAMe to nie je riaditeľ, ktorého tu máme vyžlteného, ten v priemere zarába okolo tých 4700, ale jeho kolegovia zarábajú napríklad niektorí 5700 eur, 5660, 5100, 5200. Keby sme sa pozreli na jednotlivé mesiace, tak sú tu dokonca mesiace, kedy niektorí tí zamestnanci majú plat 8300 eur. A to už sú naozaj veľmi slušné platy, veľmi vysoké. Veľmi veľa v tomto NIVAMe išlo na odmeny. Keď sme to spriemerovali a zrátali, tak vlastne len na odmeny za ten posledný rok išlo nejakých 370 000 eur. Ale to sa bavíme len o tých vedúcich zamestnancov, áno? Čo je v priemere tak asi 1000 na mesiac. Keď to porovnáme so ŠIOVom, tak tu napríklad riaditeľ za posledné 3 roky mal v odmenách nejakých 9900 eur. Čiže si to porovnajme, že v tom NIVAMe je priemerná odmena mesačná 1000 eur, čo je za rok 12 000 eur. A ten riaditeľ ŠIOV dostal za 3 roky len 9900. Tak tu vidíte ten veľký rozdiel, že ako tam sa veľmi veľa peňazí dáva do tých odmien. Keď sme potom zrátali tie priemerné platy všetkých tých vedúcich zamestnancov, tak tu si to môžeme porovnať, tuto úplne v tom pravom rohu. Napríklad celkovo v tom NIVAMe to vyšlo, tých okolo 30 vedúcich zamestnancov má priemerný plat za ten posledný rok 3650. A keď sa pozrieme na inšpekciu, tak tam už je to hneď o 1000 menej, 2680 a v ŠIOVe je to nejakých 2300. Čiže aj tu vidíme to porovnanie, že tie ostatné inštitúcie zarábajú oveľa menej. Je to pre nás veľmi zvláštne, že sú tu takéto veľké rozdiely a že takto veľa financií ide do týchto platov, hlavne v situácii, keď učitelia sa boria vlastne s platmi, ktorí sú oveľa nižšie ako všetkých ich kolegov vysokoškolských vzdelaných. A keď napríklad priemerná mzda riaditeľa je okolo 2300 eur a je veľký problém dostať vlastne kvalitných odborníkov na funkciu riaditeľa.
Ešte k tomu sme napríklad zistili také zaujímavosti, že riaditeľ NIVAMu stíha popri tom vysokom plate ešte učiť pondelky na Pedagogickej fakulte UMB v Banskej Bystrici a napríklad štátna tajomnička, ktorá bývalá štátna tajomnička, ktorá prešla práve na ten NIVAM, vlastne hneď ako nastúpila, dostala lukratívnu odmenu v tisícoch eur, čo je tiež pre nás veľmi zvláštne. Takže toto sú také veľmi zvláštne veci. Snažili sme sa získať aj platy zamestnancov ministerstva školstva, ale tam napriek viacerým výzvam a prísľubom sme stále nedostali cez infozákon tieto platy. Snad sa nám to čoskoro podarí. No a teraz si môžete povedať, že prečo vlastne tu kritizujeme ten NIVAM, že prečo, možno si to zaslúžia, možno naozaj tak pracujú na tom NIVAMe, že môžu mať tie 8-tisícové platy. No ale teraz odozdám slovo práve kolegovi Krížovi, pretože naopak my túto inštitúciu dlhodobo kritizujeme a vidíme tam veľa nedostatkov. O tom vám viacej povie práve kolega Kríža. Ja ešte len dodám, že ani minister a štátni tajomníci nemajú také vysoké platy ako ľudia na NIVAMe mesačne, čiže pre nás by to nebolo zaujímavá téma, keby sme si neuvedomovali v čase krízy a nízkych platov pedagogických odborných zamestnancov, že tí, čo majú vzdelávať a pomáhať skvalitňovaniu škôl, a budem hovoriť za chvíľku, ako pracujú na tom skvalitňovaní škôl, tak tí ľudia zatiaľ pracujú len na tom, aby mali dobré platy. Hej, to je zatiaľ jediná vec, ktorú vidíme ako ich bonus pridaný, že si teda postarali sa o svojich ľudí. Aj to, keď si pozrite tabuľku, zistíte, že nejakých 5-6 ľudí má veľmi nadštandardné platy a keby ste si dali vyžiadať, keďže sme sa zaviazali, že nebudeme šíriť mená, ale vy si to viete takisto dožiadať, tak to nie sú akože, to sú aj ľudia ako proste sekretárka a podobne, čiže tam, alebo teda nejaká vedúca ekonomického úseku, čiže ide o vedúcich zamestnancov, to nie sú len tí, ktorí zodpovedajú za nejaké najvýznamnejšie reformy a naopak sú tam obdobné funkcie, napríklad riaditeľ, ja neviem, v Nitre, lebo oni majú, MPCčko má v každom okrese svoje riaditeľstvo, tak niektorý riaditeľ dostáva takéto nadštandardné peniaze a iný riaditeľ iného okresu, čiže porovnateľná vedúca pozícia dostáva rádovo 1000-1500 eur mesačne viac. To naše podozrenie je, že sa tam vytvára nejaký systém možno podobný, ako sme boli svedkami aj v iných oblastiach, nielen v školstve, našich ľudí, ktorí proste sú nadštandardne financovaní. A ja by som teda ale hlavne rád teraz upozornil na to, že aká je situácia práve s NIVAMom. Asi nebude pre vás nič nové, keďže, ako spomenul kolega, že my roky kritizujeme NIVAM, že ich kvalita, keď ešte boli MPCčkom, pretože povedzme si, na skutočnosti ministerstvo vôbec nezlúčilo 4 organizácie. Ministerstvo urobilo to, že premenovalo MPC na NIVAM, aby nemuselo voliť nového riaditeľa zlúčenej inštitúcie, aby obišlo výberové konanie a vlastne riaditeľom novozriadeného NIVAMu je vlastne pokračujúci riaditeľ MPCčka, ktorý neprešiel transparentným verejným výberovým konaním. Bavíme sa o inštitúcii, ktorá zamestnáva stovky ľudí a zodpoveda za najvýznamnejšie reformy a kvalitu vzdelávania. V Česku obdobná inštitúcia ako NIVAM je proste jediná a najvýznamnejšia inštitúcia, ktorá riadi celú kvalitu. U nás ešte máme VUDPAP, ŠIOL, inšpekciu, ale v podstate v Česku je takáto inštitúcia zlúčená v podstate iba jedna jediná. Ale teda táto inštitúcia NIVAM dnes odpoveda naozaj za testovanie deviatakov, to je NUCEM, máme tam Juventus za celú podporu mládeže. MPCčko teda za vzdelávanie a štátny pedagogický ústav bývalý zase zodpoveda za celú kurikulárnu reformu, podporu aktuálne Ukrajiny a podobne. Čiže toto je inštitúcia, ktorá má veľmi veľkú zodpovednosť a teda prvé, čo chcem zdôrazniť je, že kvalita vzdelávania učiteľov, my sme na to opakovane upozorňovali, budete tu mať linky, že je absolútne nedostatočne monitorovaná. Nikto nemonitoruje, ministerstvo napriek tomu, že nalieva do tejto inštitúcie milióny eur plus odmeny, tak nikto nemonitoruje kvalitu vzdelávania učiteľov. Tá naša skúsenosť učiteľov roky je, že len pretekajú cez nich eurofondy, ale vlastne spôsob monitoringu kvality je veľmi nízky. Práve komora zabezpečila pred 3 rokmi, že do zákona sa dostalo, že musia byť hodnotené vzdelávania, ktoré sú akreditované. Ak si pozriete priložený link, tak NIVAM, ktorý by mali vzorom všetkým v tom, ako majú byť hodnotené vzdelávania učiteľmi, tak majú jedine malinkú tabulečku, kde majú napísané, že 4,4 z 5 je priemer počtu nejakých bodov, ktoré im dali učitelia v nejakých
asi ich hodnotiacich dotazníkoch. Čiže z toho, keď si to pozriete z tej malej Excel tabulky, máte teraz vy ako štát má vyhodnotiť, či naozaj sú kvalitní. Nikto nevie, akou metodológiou pracovali. Nie sú zverejnené v podstate kompletné dáta. Nedávajú kvalitatívne otázky, aby mohli zverejniť napríklad to, ako sú ľudia spokojní. Nevieme, akou metodológiou. Čiže to je prvá vec, že oni nemajú žiadnu kvalitu monitoringu a hodnotenia ich inštitúcie, ktorá poskytuje vzdelávanie, napriek tomu, že to zákon prikazuje. Aktuálne je v hre 50 miliónov z plánu obnovy, ktoré sa majú dať na vzdelávanie učiteľov. Už rok a pol to prebieha to katastrofálnym spôsobom. Riadi to aktuálne ministerstvo, ale teda v spolupráci aj s NIVAMom a pre nás je nemysliteľné, aj preto meškáme, viete, že meškáme v čerpaní plánu obnovy, tak jeden z milníkov je tam 50 miliónov na vzdelávanie učiteľov. Ministerstvo nebolo schopné teraz minúť rádovo ani desatinu z toho budžetu, ktorý má na 2 alebo 3 roky, pretože spôsob, akým nastavilo, je tu nalinkované, idem to detálne prechádzať, spôsob, akým to nastavilo, je vlastne pre školy, že v auguste vydajú výzvu a musí sa minúť peniaze do polky októbra, za mesiac sa musia vyškoliť 90 000 ľudí 50 hodinových vzdelávaniach. Čiže je jasné, že buď sú tie výzvy niekomu stávané nejakým neziskovkám alebo SROčkám, ktoré to vzdelávanie urobia, alebo teda NIVAMu, alebo iným inštitúciám. Čo treba povedať je, že od roku 2019 klesol 10-násobne počet atestácií. Ak viete, čo sú atestácie, to je spôsob, akým si tí učitelia môžu zvyšovať plat. Čiže to je jedna z mála legálnych foriem, ako učitelia ako môžeme zatraktívniť učiteľské povolanie. Do roku 2019, kedy platil starý zákon o pedagogických odborných, bolo na NIVAMe priemere viac ako 1300 atestácií. Od roku 2019, kedy vznikol nový zákon a NIVAM zodpovedal spolu s ministerstvom za nastavenie tohto atestačného procesu, klesol za posledné 3 roky na 97 atestácií ročne. To znamená, že učitelia buď stratili záujem, je to veľmi zmätočne nastavené, nerozumejú školy, ako si môžu tie atestácie podávať, proste ten totálny zmätok, chaos. Aktuálne asistenti, ktorým bolo umožnené si robiť atestácie, tak do dnešného dňa, napriek tomu, že je tu pol roka zákon, ministerstvo nenastavilo atestačný proces, aby si ten plat mohli zvýšiť. Môžem do toho vstúpiť, tak to nebolo len v roku 2019 tých vyše 1000 atestácií, aj tie roky predtým. Čiže radovo sa tu bavíme naozaj o poklesu z priemerne 1000 atestácií ročne na necelých 100 ročne. To je veľký pokles. Keď si predstavíme tie odmeny, ktoré sa tam rozdávajú, tak sa pýtame, že teda zjavne klesol záujem. Napríklad to je jeden zo spôsobov vzdelávania atestácie. A ten najvýznamnejší, lebo ten pomáha učiteľovi si zvýšiť plat. Takže sa pýtame, že keď klesol 10-násobne záujem o tieto atestácie, myslíme si, že práve vďaka nízkej kvalite, ako to realizuje, tak ako je možné, že je taký vysoký rozpočet tejto štátnej inštitúcie? Čo potom táto štátna inštitúcia robí? Profesijné štandardy, ktoré mali z eurofondov vydať, takisto to tu máte nalinkované. Vydali ich 2017 za milióny eur, 2022 ich znova prerábali, tento NIVAM ich znova prerábal. Do dnešného dňa nie sú schválené, vydali ich, ale neschválili, takže učitelia nemôžu podľa nových profesijných štandardov sa vzdelávať, čo je pre učiteľov aj pre tých, ktorí poskytujú vzdelávanie, dôležitý podklad. Je to dokonca podmienka z plánu obnovy, že musí byť toto je z eurofondov, nie z plánu obnovy, vydané. Čiže až po našej výzve, že sú tie štandardy zle spravené, tak ich prerábajú znova, už mimo európskeho projektu a je 3/4 roka, odkedy tie štandardy mali byť dávno schválené a zverejnené, na základe ktorých by sa učitelia mohli vzdelávať alebo robiť si atestácie. Ďalší veľký problém, zodpovednosť NIVAM. V roku 2022, ako už bolo spomínané, odišlo z NIVAMu desiatky odborníkov, ktorí pracovali, ako iste viete, na kurikulárnej reforme. Viete, že odišli viacerí vedúci zamestnanci. Pani Hapalová, odišla pani Kanovská, riaditeľka NUCEMu, odišiel riaditeľ Juventy. Takže je zaujímavé, že NIVAM poprepúšťal kvalitných ľudí, nabral nových ľudí, ktorí dnes majú takéto kráľovské platy. To sú ľudia, ktorí mnohí nemajú skúsenosti s takýmito pozíciami, alebo teda s odborným riadením veci. A riadia veľmi významné reformy. Okrem teda spomínané kurikulárne reformy, títo ľudia majú riadiť aj podporné opatrenia, reformu, ktorej katalóg vydali v septembri 23, ktorý je teda s množstvom chýb a nepresnosti, nejasnosti, je veľký zmätok v teréne kvôli tomuto katalógu, za ktorý práve tento NIVAM zodpoveda. Okrem iného NIVAM zodpoveda aj za nastavenie testovania deviatakov a teda podpory detí z Ukrajiny, ktorý ale financuje UNICEF. Tú podporu detí z Ukrajiny financuje na NIVAMe UNICEF.
A takisto po 2 rokoch, čo je tu vojna, my sme sa nedočkali toho, že opäť tento NIVAM vydal pokyny pre testovanie deviatakov a zase ukrajinské deti budú v podstate po starom musieť robiť presne všetky podmienky ako ostatné deti. Nielen ukrajinské, ale aj deti cudzincov. To znamená, že táto štátna inštitúcia, ktorá nám zodpoveda za to, aby sme napríklad podporili cudzincov, keďže naše deti odchádzajú do zahraničia, tak nám aby sme si tu podržali aspoň tie mozgy, ktoré tu prichádzajú z iných krajín, tak my týmto deťom vlastne nastavíme testovania stále tak, že je podmienka, že keď sú tu viac ako 2 roky, nemajú nárok na podporu, keď sú tu menej ako 2 roky, tak majú nárok podľa najnovších pokynov, ktoré teraz vydali, máte ich tu nalinkované, majú nárok na tlačený slovník. Len taká pikoška, že takéto tlačené slovníky, napríklad ukrajinsko-slovenské ani neexistuje. Existuje tematický iba ukrajinský slovník, ktorý na testovanie deviatakov je veľmi ťažké používať. Čiže v dobe 21. storočia môžu používať online slovníky, ale budú používať tlačené. Čiže takéto pokyny sme svedkami, takéto inštitúcie, o ktorých by sme už očakávali, že po 2 rokoch sú schopní pripraviť seriózne pokyny. Viete, že je problém s príjmaním týchto detí na stredné školy. No a posledná vec, ktorú som už spomenul a znova ju zdôrazním, že my sme vyzvali opakovane, dokonca ministerstvo vtedy prislúbilo pred tým 1,5 roka, že bude naozaj transparentné verejné výberové konanie na generálneho riaditeľa tejto inštitúcie. Považujeme zatiaľ aktuálne vedenie za v podstate politicky dosadené, pretože tam potom aj prešli ľudia z ministerstva, keď odišiel ex-minister školstva pán Groling. A my by sme naozaj očakávali, a teda kolega za chvíľku povie aj tú výzvu smerom ministerstvu, že naozaj toto bola jedna z našich kľúčových tém, aby boli transparentné výberové konania, aby tam boli odborníci. Ja nejdem tu spochybňovať, ale keď niekto má čas v pondelok normálne vyučovať celý deň 200 km v Banskej Bystrici a riadiť 500-členný inštitút, ktorý má zodpovedať za kľúčové reformy, tak zjavne asi má veľa času a asi pri 5 000 plate nemajú problém ľudia na NIVAMe proste takýmto spôsobom pracovať. Takže vidíte, že je tu celý súhrn problémov napriek tým vysokým platom a Komora učiteľov teda vyzýva pravda, že už nového ministra školstva, aby preveril financovanie inštitúcií vo vlastnom rezorte tak, aby sa viac peňazí dostávalo práve na tie podfinancované školy a školské zariadenia. A je naozaj smutné, že dnes, aby škola získala niektoré základné veci, musí súťažiť v rôznych výzvach a podobne a vlastne ten normatív na škole je taký nízky. A tiež vyzývame nového ministra, aby aj preveril tie nominácie úradníkov, ktoré teraz budú prebiehať. Vieme, že budú dosadzovaní tí noví úradníci, čo je vždy pri výmene vlády a apelujeme na neho, aby boli naozaj transparentné výberové konania, aby sa tam dostali odborníci. Takže toľko stručne z našej strany a teraz by sme dali priestor na vaše otázky. Nech sa páči. Ja si chcem spýtať, to vlastne oni nejdú podľa tabulkových platov nejakým, alebo ako podľa čoho vlastne majú oni predpísané teda? Áno, nie všetci nám dali tie dáta dostatočne podrobne, aby sme mohli oddeliť, čo je odmena a čo je plat. Ale áno, tie tabulkové platy, my máme ešte takú podrobnejšiu, ktorú nám poslali, tu sme ju nedávali, ale pozerám, že či je už je tá hrubá mzda aj s odmenou. Oni majú, áno, tabulkový plat, ten sa točí pri tých vedúcich okolo tých 3 000 až 4 000 eur, ale proste my, to na čo upozoríme, čo sme tu dali aj samostatne záložku, sú tie odmeny, že ak za rok sa vyplatilo 370 000 eur na odmenách v jednej inštitúcii, len vedúcim zamestnancom, aj to teda, keď si pozriete v tej tabulke, uvidíte, že proste časť má naozaj nadštandardné odmeny a časť proste tých vedúcich má také úplne štandardné bežné odmeny. Čiže keď si predstavíme, že učiteľ nedostane žiadne odmeny, ale dostane smiešných pár 100 eur raz ročne, tak tuto sa bavíme, že tu mesačne niekto dostane len tak 1000-1500 eur až 3000, 4000, dokonca niektoré mesiaci až 5000 eur odmeny. Takže my upozoríme najmä na tie odmeny, lebo áno, jak hovoríte, tie tabulkové platy tam, oni majú iné ako učitelia, majú ich vyššie. Ja im to prajem, keďže zodpovedajú za takéto dôležité veci. Ale je záhadné, že teda nemáme na odmeňovanie regionálne učiteľov v krajoch, ktorých je nižší počet učiteľov ako v Breslavskom kraji. Nemáme na podporné opatrenia, ministerstvo vlastne nedalo nič na reformu podporných opatrení. 0 asistentov sme dostali v lete, ak ste zachytili tú informáciu. Prvýkrát historicky bolo 0 asistentov schválených.
a tuto máme 370 000 eur len na odmenách v jednej inštitúcie za rok. My sme si vypýtali aj predošlý rok, ten tu nemáte. A v predošlom roku tie financie boli už nie takto podrobne rozpracované z ich strany, ale takisto boli tie platy mimoriadne nadštandardné, hej, že sa točili v týchto vysokých sumách. Kto podpisuje tie odmeny? No práve, že to je pre nás záhadné, že riaditeľovi to podpisuje ministerstvo, takže riaditeľ, ako vidíte, tie odmeny nemá najvyššie, myslím teda v NIVAME, ale tým zamestnancom podpisuje riaditeľ tie odmeny. To znamená, že na rozdiel od štátnej inšpekcie a ŠIOVu, kde riaditeľ má najvyššie odmeny, dostáva ich od ministerstva, následne riaditeľ potom rozdáva tým svojim vedúcim odmeny príslušné ich postaveniu, tak tu sa záhadne deje, že majú 1500 vyššie odmeny ako riaditeľ. Takže je to pre nás záhadné, lebo takéto situácie tu už v minulosti boli, že sa vyplácali odmeny vedúcim vyššie ako samotnému riaditeľovi. A môžem sa ešte spýtať, teda, že keď nemôžete hovoriť mená, že aké sú to rôzne funkcie, môžete vymenovať, čo majú tie najvyššie platy? Tam sú projektoví manažéri, majú tam 2 alebo 3 projekty, napríklad majú teraz projekt Pomáhajúce profesie 3, to je projekt, cez ktorý ide teraz tých stovky asistentov a psychológov do škôl, alebo to možno aj 1000. Riaditeľia tých okresných. Riaditeľia tých jednotlivých 8, tuším, krajských alebo okresných, možno, že ich je viac, ako 8, teraz som si neistý, ale teda pri tom počte 30 vedúcich, tak z tých 30 bude podľa mňa polovica riaditeľia tých okresných MPCčiek bývalých. Sú tam potom bývalí riaditeľia tých akoby 4 organizácií, že Juventa, oni sa už tak nevolajú, oni to premenovali na odbory, že je odbor mládeže, ale to je v podstate bývalá Juventa, čiže ten riaditeľ tej Juventy sa stal vedúcim odboru, takže tí sú tam, vedúci nejaké ekonomické úseku, proste to sú všetky, my sme si dali vyžiadať všetky vedúce pozície od toho NIVAMu a z toho, čo sme aj videli, sa nazdáme už len teda minimálne to, že riaditeľ má rádovo nižší plat alebo nižšie odmeny, ako má to. Čiže ministerstvo ani nevie pravdepodobne o tých odmenách, pretože ministerstvo vidí len odmeny, ktoré dáva riaditeľom, pretože tie schvaľuje minister. Toto vidíte, že vlastne jeden zamestnanec má o 1000 priemerne vyšší plat mesačne ako ten riaditeľ. Riaditeľ je žltou, aj v tých ostatných tabulkách vidíte riaditeľov, ale tí riaditeľia v ŠIOVe a inšpekcii. Keď si predstavíme, že inšpekcia má kontrolovať kvalitu vzdelávania, hej, je to kontrolný orgán. Tu je riaditeľ. A táto štátna školská inšpekcia, ktorá by mala byť asi kvalitná, predpokladajme, chceli by sme, aby bola kvalitná, keď má kontrolovať kvalitu systému školstva, tam sú proste rádovo tie platy nižšie o 1000, čiže tí inšpektori sú takisto šéfovia tých jednotlivých inšpektorátov okresných. Ja sa pýtam, prečo šéf inšpektorátu v Trnave má o 1000 nižší plat v priemere ako šéf, ktorý zodpovedá za vzdelávanie učiteľov. Niekedy je to aj 1500 eur. Niekedy je to 1500. Čiže tam je tabulkový plat, nie je problém. Ten je pravdepodobne nastavený akože hromadne, ten tam asi není možné hýbať. Ale takisto sa nazdávame, že tí ľudia vo vysokých funkciách robia vo viacerých projektoch, čerpajú z eurofondov. My sme videli rozložený ten plat, videli sme, že si tam dočerpávajú financie z eurofondov, z plánu obnovy na tom NIVAMe. To znamená, že oni tak samozrejme využívajú, veď v poriadku využívajú eurofondy, ale my sa pýtame, ako je možné, že jeden vedúci pracovník je schopný pracovať v 2 projektoch európskych, riaditeľ, že je schopný proste ako profesor tam viesť diplomovky a proste prednášky pre študentov. Je to celé pre nás veľmi záhadné. Tak ako vždy bola táto inštitúcia záhadná, to nie je prvýkrát, čo na ňu upozorňujeme, ale tento raz bohužiaľ sa to ukazuje v číslach. Sme na to citliví ako učiteľa na tie čísla, pretože fakt je, že viete, aká je situácia v školstve. Nemáme učiteľov, nemáme riaditeľov a my tu živíme aparát, do ktorého idú milióny eur ročne, lebo toto sú len odmeny 370 000, keď si zoberiete ešte platy, to je viac ako niekoľko miliónov plus na celú prevádzku budovy a podobne. Čiže my tu živíme takýto aparát budov. Kvalita, žiadna kontrola kvality tu nie. My nevieme ako učiteľia posúdiť veľmi, iba to, čo vnímame z praxe, že sú není ľudia spokojní s kvalitou. Takže by sme očakávali, že bude nejaká kontrola.